Kanada nesklamala. Skvelý okruh v Montreále, spojený s premenlivými poveternostnými podmienkami, priniesol víkend plný akcie. Z neho vyšiel ako víťaz Max Verstappen. Vítajte pri sledovaní 22. tohtoročnej epizódy boxovej uličky denníka N. Ja som Laco Urbán a nielen o víkende v Kanade sa budem rozprávať s komentátorom a dramaturgom projektu F1 na Nova Sporte 5 s Dendom Míkom. Stenda, srdečne ťa vítam, ahoj. Ahoj, Pripomínam, že aj túto epizódu môžete sledovať na YouTube v podcastoch či v aplikácii Denníka N. No a krátka korekcia na úvod, pretože v predošlej časti, ktorej sme s Pavlom Fabrim hovorili o Monáku, som uviedol, že sa čoskoro blíži jubilejná stá epizóda Boxovej uličky. No, stá epizóda bola v tej chvíli už o mnoho bližšie, ako ja som si myslel, pretože práve podcast venovaný Monáku bol epizódou s číslom 100. Dnes teda otvárame druhú stovku. Zdenda, ty si teda pevnou súčasťou tohto podcastu od začiatku, tak celkom nám to zbehlo. Nie, mne sa zdá až neuveriteľné, že 100 epizód je, je, je za nami. A teďka počítaš na Formule 1? Nebo? Počítam všetko. E. Aj s Formulou E. Mm -hmm. No tak je to... Tieto... To bola první epizóda. Hú, tak teraz si ma nachytal. Mysl... A po druhé, statistiky. Je... A tak... To je, to, je dosť, to je dosť blbé, už nie takto na začiatku. Ale viem, že to bol 6. január 2022. 3, 1, neviem. 3 určite nie. Dobre, uh, myslím si, že 2021, ale ja už to teraz fakt nepamätám. Možno, že to bolo 2022. Čo by som si asi mohol pamätať, keďže v popise epizód máme napísané, ktorá je to sezóna, no ale sorry, nahrávame v pondelok neskoro večer, hlava už úplne nefunguje tak, ako by mala. A tak prajem nám teda aj vám, milí posluchači, diváci, ešte viac takýchto stoviek, uvidíme, kam to dotiahneme. Poďme ale do Kanady, pretože tam nás čakal, musím povedať, že jeden z mojich obľúbených víkendov v rámci kalendára. Tráca dostala úplne nový povrch. Niektoré obrúbníky boli premaľované, pri zakrutách 8 a 9 sme videli na miesto asfaltu trávnatý povrch. 350 tisíc divákov počas víkendu, čo bol rekord, no a niektorí z nich sa počas čestného kola dostali na trať, čo teda nie je úplne v poriadku a promotér už rieši a teda čeli nejakým problémom a vyšetrovaniu, tak uvidíme, ako sa to všetko, všetko skončí. Zden, aký máš ty vzťah k Montrealu, možno k samotnej veľkej cene Kanady? Aké miesto má v tvojej hierarchii veľkých cien táto? Težko říct. Uh, Určite je medzi tými oblíbenými závody, z mnoha důvodů, z dôvodu, samozrejme, v pravde historických, ať už to jsou ty exkurze hodně hluboko do historie, to znamená uh, konec 70. let a pak dál, samozřejmě strhující 90. léta, vítězství žá nálezho, potom úspěch Jensna na batna například. Takže Montreal to je vždycky, vždycky závod, který přináší spoustu dramat, mm -hmm. ať už je vlastně počasí jakékoliv. Ono. Kdyby bylo sucho, tak si myslím, že bychom se bavili asi o jiném vítězi, než se budeme bavit, ale bylo by to taky hodně těsné a, a vůbec ten profil trati k tomu svádí, že, že rozestupy sú většinou malé, je tam relatívne veľká pravdepodobnosť pravděpodobnost safety caru, bez ohledu na, na to, jestli je mokro nebo ne, a to samo o sobě vždycky, vždycky dává pěknou kombinaci pro to, aby závod byl napínavý až do konce. Presne preto isté mám Kanadu rád aj ja. A teda, aby som opravil zo začiatku informáciu, musel som sa na to rýchlo pozrieť, že kedy bola teda prvá časť. Tak nemal som pravdu ani v tom, že to bolo 6. januára. Bolo to 9. januára 2022. Takže no, štatistika opravená a, a môžeme prejsť k prvému týmu, najúspešnejšiemu týmu, no ako sa to vezme, uh, uplynulého víkendu re, Red Bullu, pretože... Uh, tu obe strany garáže mali, myslím si, že úplne iné pocity po tomto víkende. Začneme Maxom Verstappenom, ktorý z mal dosť výrazné problémy v druhom tréningu, sa tam objavili aj problémy s elektronikou a nevyzeralo to najlepšie, ale už v treťom tréningu sa zdalo, že Max je naozaj blízko pole position, no a v kvalifikácii zajazdil rovnaký čas ako George Russell, k tomu sa ešte dostaneme pri hodnotení Georgea Russella a Mercedesu, to sa stalo iba druhýkrát v histórii Formuly 1, No a v nedeľu mu pomohol safety car, podobne ako v Miami. Vlastne počuli sme to aj vo vysielačke Maxa Verstappena po dojazde do cieľa, že tak je to ako keby taká odveta za Miami a ono to v podstate povedal aj Lando Norris, ktorý povedal, že absolútne s tým nemá problém, že je to jedna jedna. 60. víťaz to pre Verstappena, ale štatistika, ktorá ma úplne zarazila, že od začiatku sezóny 2021 bolo odjazdených 75 veľkých cien a Verstappen z nich vyhral 50. To je, to je neuveriteľné číslo. To je, to je... A ak, ak, nám potom niekto v komentári napíše, že prečo stále hovoríme o dominancii Maxa Verstappena, tak napríklad aj pre toto. pretože vyhrať dve tretiny pretekov od začiatku roka 2021, tak to je akože mazec, ako sa hovorí v, nedialekých, v nedalekej krajine z susediacich so Slovenskom. A od júla 2022 sa nestalo, že by Verstappen chýbal na najvyššom stupienku dvakrát po sebe. To znamená, že sa nestalo, že by nevyhral dvakrát dve veľké ceny. Bolo to tretie víťazstvo Red Bullu v Kanade po sebe. Red Bull sa stal štvrtým tímom, ktorý to dokázal na tomto okruhu po Ferrari, McLarene a Mercedese. Pre Maxa to bolo 105. pódium, v historických tabulkách je 6., ale na 4. prosta aj 5. Alonza stráca iba jedno jediné. V hlasovaní členov našej facebookovej skupiny Boxová ulička vyhral Max Verstappen, získal 70% hlasov, druhý skončil Norris len s 20. To je asi toľko k výkonu Maxa Verstappena. Čo by si k nemu povedal? Pretože najmä, najmä pri výjazdoch safety caru musel jednoducho to prvé miesto udržať a v závere to vyzeralo tak, že by mohol mať s McLarenmi problém, možno aj s Georgeom Russellom, ale napokon to zvládol, myslím si, že v celku s prehľadom. Tak ono sa pred závodným víkendem říkalo, podívejte, kde letos Verstappen nevyhrál, to bolo Melbourne to bylo Miami, to bylo Monaco a tak všichni se těšili, že v tom Montrealu to taky nevýjde, ale nebo všichni. A, tak je to daň za to, že jak se mu daří samozřejmě. Hodně lidí e, teď spíš fandí proti němu, než, než někomu ze svých oblíbenců. Nezačalo to nejlépe, celý ten závodní víkend pro něj, vys, ty problémy, které se zmiňoval, on byl vlastně, dle svých slov, příjemně překvapený z toho, že nakonec aspoň dorovnal Rasslou v čas, a je naprosto fantastické znovu si uvědomit a připomenout, v jaké době teďka žijeme, že vlastně bereme to tak, jak jsou ty týmy víceméně rozvrstvené, ale rozdíly mezi jezdci jsou opravdu už ani kolikrát ne v řádu desetin, ale spíš setin a tohle je třeba v tom historickém kontextu něco naprosto nevýdaného. No Verstappen ukázal tu svou převahu samozřejmě v tom závěru, kde dokázal potom zrychlit a pohlídat si ten svůj náskok. Je to hodně velikánský kontrast s tím, jak se jelo loni v Kanadě, kde Verstappen byl prostě dominantní a myslím si, že to jenom potvrzuje, že celé to pole se vyrovnává. Hodně se debatovalo o tom, že vlastně Verstappen je teď pod tlakem a že bude dělat chyby, nějaké chybičky by se tam určitě taky našly, kdybychom, kdybychom po nich šli. A za mě vlastně úplně to nejzajímavější, co se, co se stalo u stránce Maxe Verstappena bylo až po závodě, kdy se právě ptali na, na porovnání Red Bullu a ostatních týmů a, a on tam utrousil, že, že McLaren Mercedes, že ty jezdí sa dvěma vozy. tak potom to bral zpátky, ale, ale tohle bylo asi za mňa, akoby kdyby to nejzajímavější, čo u Maxe Freestapena během celého víkendu zaznelo. No a môžeme aj myslím si, že rovno k tomu druhému autu, ktoré, ako by sa dalo povedať, nejazdí až tak úplne tak ako by malo, ale ešte predtým spomeniem aj to, čo povedal komentátor Sky David Croft, ten, ten počas víkendu v Montreale povedal, že vraj počul o tom, že Verstappen by predsa len mohol prestúpiť do Mercedesu. Takže to len takýto kratučký šplech, pretože o tom sme sa už naozaj veľakrát rozprávali. Ale poďme k Pérezovi. Tak on najprv predlžil zmluvu s Red Bullom, respektíve Red Bull s ním do konca roku 2026. Pérez potom aj povedal, že kariéru chce ukončiť v Red Bulle a toto vraj nebude jeho posledný kontrakt s týmto tímom. Tak ak to bude takto ďalej pokračovať, tak možno aj bude. Uh, inšpirujú ho podľa neho Alonso a Hamilton. No a tu uh, pridám k tomu Verstappenovmu výroku podobný od Damona Hilla. On povedal po tom, čo sme sa dozvedeli, že Perez zostáva v Red Bulle, že Red Bull sa bude brániť akoby s jednou rukou za chrbtom pred McLarenom alebo Ferrari, pretože oni majú dvoch vyrovnaných pilotov, na no vieme, vidíme to, že Red Bull má s tým zatiaľ obrovský problém. Opäť sa to potvrdilo v kvalifikácii, Perez štartoval 16 a tie preteky, áno, da, mal tam asi poškodenie hneď z úvodu, keď tam došlo ku kolízii, uh, napokon vypadol po nehode v 54. kole a prvýkrát vypadol dvakrát po sebe od prelomu sezón 2021 a 2022. Uh, Vrável o tom, že áno, bola to aj jeho chyba, aj Christian Horner povedal, že jednoducho takto to nejde a v Barcelone to musí byť lepšie. Ale čo je zaujímavé, tak to bolo úplne krátko pred jeho vypadnutím za jazdu so zlomeným zadným krídlom. Dostal po pretekoch trest a na štarte v Barcelone sa posunie o tri miesta dozadu. A Red Bull dostal pokutu 25 tisíc eur. Tak vieme, čo sa tam stalo. Z monopostu Pereza vlastne z toho zadného krídla z tých zvyškov odlítalo v dvoch sektoroch. Množstvo častí bolo naozaj šťastím, že nikoho nič netrafilo, alebo že nikto nedostal napríklad defekt. A Red Bull aj priznal, čo, čo je také zaujímavé, že Perez a poslal do boxov zámerne, aby na trati nevyšiel safety car, ktorý by vlastne Verstappenovi mohol vziať to, to, prvenstvo. Čím vlastne Red Bull porušil pravidlo, pretože Perez takto ohrozoval súperov a jazdil na trati s autom, ktoré nebolo úplne, úplne bezpečné. Myslím, že aj Will Buxton na to, na to, reagoval a vravil, že, že ten trest mohol byť pokojne aj, aj prísnejší. Ako to vidíš ty? Možno aj tú Buxtonovú vzúku, ale najmä, najmä tú situáciu okolo rozhodnutia Red Bullu. Tak mne to tak trošku pripomína uh, niektoré závody třeba v minulé sezóne, kde, kde taky došlo k určité, řekněme, nekonzistenci ohledne toho, kdo by měl dostat za co trest a tak podobně. E, Pérez prostě není ve své kůži. Myslím si, že je to ale jiné, než když jsme se bavili třeba v minulé sezóně, protože tam přeci jenom byla ta vyjádření hodně optimistická po té první části sezóny. Teď už prostě, když to řeknu, trošku nevstřícně ví, kde, jeho, kde je jeho místo, abych tak řekl. A uh, ono samozřejmě vždycky v té analýze to tak jako vyzní, proč by prostě toužili po někom jiném, kdo by im teoreticky mohl narušit tu rovnováhu v týmu, protože on je v tuhle chvíli ideální dvojka za Maxem Verstappenem. No ale uh, ať už se budeme dohadovať, jestli Red Bull má nejlepší auto nebo nemá, tady v Kanadě ho asi tedy úplně neměl papírově, tak pořád je to auto, ktoré spadá do nejlepší trojky a Pérez po druhé v řadě se nedostal ani jedničky. Já jsem narazil na jednu takovou statistiku. Uh, Logan Sargent prohrál 30krát s Alexem Albonem v kvalifikaci, a, ale Sergio Pérez prohrál se Sargentem 6krát. A to asi nejvíc ilustruje to, uh, v jakém rozpoložení se teď Pérez nachází. A... A, a mnozí samozřejmě říkají, že prodloužení kontraktu na dva roky je mimo. A je to jeden z možných, řekněme, důkazů toho, že Christian Horner pravděpodobně prosadil svou, takže řekneme, že začíná mít znovu hlavní slovo, protože ta strana Helmota Marka Spol by usilovala maximálně o jednoletý kontrakt. Takže uh, Perézovi to prostě nevyšlo. chcelo by se říct, si, od začátku všechno špatně. On tam udělal vlastně chybu už v první části závodu, uh, zapaletl se potom ještě do několika soubojů. Uh, no. Uh, prostě Red Bull v tuhle chvíli je pod tlakem, což je z toho neutrálního hlediska jediný dobře. Myslím si, že Perez má ještě dostatek času na to se nějakým způsobem rozkoukat. Budou tam okruhy, které, které by mu mohly sedět, takže úplně bych ho neodepisoval, konec koncu v tuhle chvíli je těsně pátý za Sainzem, uh, Red Bull stále vede pohár konstruktérů, má skoro 50 bodů náskok, což není tolik v téhle té fázi šampionátu, to neznamená vlastně skoro vůbec nic, ale uh, ten souboj bude probíhat si myslím po stránce poháru konstruktérů až do konce, po stránce poháru jezdců to se nechme překvapit, protože chvilku to vypadalo, nebo mnozí už pasovali Leclerka do role nějakého hlavního chasera, teď to vypadá, že možná Landonoris bude plnit tuhle úlohu, takže tady bych se zdržel nějakých předpovědí, ale prostě k Perezovi a k tomu, co udělal Red Bull, vždycky hledáš nějaký způsob, jak, jak se vyhnout pokud možno penalizacím a jak pokud možno neohrozit sebe samého. Vys vlastne to, co sa dělo v Miami a tam, tam nakonec tehdy vlastne u McLarenu to tak úplne nedodržovali, nebo museli hodně krotit Piastriho, ale, ale prostě tak to je. Dneska se dbá na i ten nejmenší detail a i vlastně díky tomu ty rozestupy sú tak strašne malé. Tak ale myslím si, že Red Bullu sa to asi aj oplatilo tých 25 tisíc eur a tri miesta na štarte, keď si dáme na váhy s tým víťazstvom Verstappena, tak asi to víťazstvo je, je, je predtým viac. Ja ešte sa vrátim k tomu Perezovi iba v tom zmysle, že veľmi často sa zabúda na to, že aké príjmy Perez generuje pre Red Bull. Najmä tie príjmy z Latinskej Ameriky sú, sú také, že tá Perezová pozícia v týme je aj kvôli nim Pevná, to je možno silné slovo, ale vidíte, došlo k predĺženiu zmluvy, tak asi, asi na, tom, na tom niečo bude. No, ešte k tomu, ako som sa zasmial, keď si vravelo o Sargentovi a Perezovi, to som sa nezasmial, pretože by som bol škodoradostný, že, že Perez prehral so, so Sargentom, ale prípada mi to naozaj neuveriteľné, keďže sedí v takom aute. Ešte krátke, také utrškovité správy týkajúce sa Red Bullu. Helmut Marko tvrdí, že teda, ak v Barcelone nebudú vpredu, tak majú naozaj problém, a technický riaditeľ Mercedes James Allison si myslí, že nové upgrady Red Bullu boli v skutočnosti akýmsi downgradom, ktorý ale môže na niektorých iných okruhoch, na niektorých iných typoch okruhov, môžu tieto veci, veci uh, zafungovať. Marko skritizoval konkurenciu za to, že skopírovala Red Bull, pretože nič iné robiť nevie a že im to neslúži k úcti. No, tak aj, aj o tom je niekedy Formula 1. A Marko sa vyjadril aj k Sebastianovi Fetelovi. Ten sa vraj viackrát pýtal, či by ho v Red Bulle nechceli, ale podľa Marka by, by to pri Verstappenovi pre Fetela nemuselo dopadnúť dobre. A vraj aj preto sa zameral na vytrvalostné preteky z Porsche. Tak to, len, to len také krátke aktuality ešte, ešte k Red Bullu. Mm, poďme k McLarenu. Tak Zack Brown sme videli, že má ďalšie tetovanie, ktoré mu pribudlo na tele po Norrisovom triumfe v Miami. No a Norris nebol ďaleko od toho, aby vyhral aj v nedeľu. Kvalifikoval sa na tretie miesto a do výjazdu safety caru to pre neho vyzeralo dobre. Nebola to však smola. Norris, ako sme sa dozvedeli neskôr, ale všimol som si to, na, nie len teda ja, ale všetci asi, ktorí sledujeme Formu 1, sme videli tie opakované zábery, na ktorých je vidno, že Norris si nevšimol jednoducho tú signalizáciu, že je na, na trati safety car, takže mohol zájsť takisto do boxov, ale jednoducho ako si to ušlo pozornosti Norrisa a McLarenu. Napokon z toho bolo druhé miesto, a prvé pódium pre Norrisa v Kanade, 18. v kariére, vyrovnal Majka Hautorna a Heinza Haralda Frenzena na 58. mieste historických tabuliek, čo je ešte akože poriadne nízko. Štvrté pódium v posledných piatich pretekoch pre Norrisa, prvé pre McLaren v Kanade od Hamiltonovho víťazstva v roku 2012. A tu, už, už, tu som dvíhal obočie, že fakt, ale kde som dvíhal už obe strany, je to, že McLaren bodoval v Kanade prvýkrát od roku 2014. To sa mi ani nechcelo veriť, aj keď si pamätám tie mizarné sezóny tohto týmu. Prvýkrát od roku 2010 sa stalo, že oba McLareny v Kanade skončili v top 5 No a ja som dňa sa na rozdiel od, nás, od našej facebookovej skupiny Boxová ulička, kde vyhral Max Verstappen, tak oficiálnym jazdcom dňa sa stal Norris. S 25% Verstappen získal len 12. Taková cena útechy, no. <laughs> Ale zase ten úvod, Myslím si, že ukázal, jak kvalitným jezdcem Norris je, protože za vlastně stejných podmínek on pracoval s těmi přechodnými pneumatikami nejlépe z té vedoucí skupiny a potom se naprosto právem dostal do čela. Byla to chyba, nemyslím si, jenom jeho samozřejmě celého týmu musí prostě mít oči na stopkách. Někdo by řekl, že, že jeho chyba byla jakože... že kluci to komentovali, že si možná nechal nebo vyjel až příliš veľký náskok, tak nejsme ve Formule E, kde vyluženě, to je úplně ke škodě, ale, ale prostě nedali si pozor, je to vždycky, vždycky trošku loterie, ne, nemáš úplně všechen závod pod kontrolou, musíš tomu jít jenom naproti. Co je asi vlastně to nejvýznamnější rezime je to, že, že u McLarenu nejsou spokojeni za druhé místo, kdo by to byl řekl. A to samo o sobě je samozřejmě obrovská vzpruha do budoucna. A McLaren prostě v Montrealu, hm? byť takhle silný, to, to klobouk dolu, protože na začátku sezóny sme počítali s tým, že, že McLarenu nebudú nebudou sedět tyhle ty okruhy s pomalými, maximálne stredne rychlými zatáčkami, což Montreal splňuje vlastně, vlastne tím profilem úplně do důsledku a odvádí vynikající práci. Mm. No a to dokazuje výsledok Oskara Piastriho, ktorý po štarte zo 4. miesta skončil 5. Sú to jeho prvé body v Kanade a on povedal po že ho prekvapila rýchlosť Mercedesu. Tak myslím si, že počas tohto víkendu prekvapila rýchlosť Mercedesu viacerých, mňa nevynímajúc. A myslím si, že môžeme prejsť teda rovno aj k Mercedesu a k tomu, čo predviedol George Russell v sobotu. Zajazdil čas minúta 12 celých 12 sekúnd teda. A druhá pole position v kariére pre Georgia Russella, 73. miesto v historických tabuľkách a tu vyrovnal viacero teda pilotov logicky pri dvoch pol position asi to tak aj bude. Okrem Frencena, aj Žana Alesiho, Mikela Alboreta, Žila Vilneva, Johna Watsona, Joa Siferta a Stuarta Louisa Evansa z konca 50. rokov. Po kvalifikácii dal kredit Hamiltonovi, teda jeho výkonu v FP3 vraj Russellovi veľmi pomohli tieto dáta. No a zaujímavú správu, ktorú ja som napríklad vôbec netušil, priniesol Ted Kravitz zo Sky, ktorý povedal, že, že Formula 1 meria časy uh, nie na 3, ale na 4 desatina miesta, čiže časomerači na rozdiel od nás vedia, vedia, kto, za sa jazdil v sobotu, najlepší čas kve trojke, my nie, ale v pravidlách je striktne dané, že smerodajný je čas teda s 3 desatinnými miestami, takže, takže nebolo o čom. A to už asi fanúšikovia Formule 1 videli naozaj všade, že iba druhýkrát v histórii sa stalo, že najlepší čas v boji o pole position dosiahli aspoň dvaja jazdci. Prvýkrát to bolo v roku 1997 v Chereze vo veľkej cene Európy. Vilneu na Williams sa dosiahol ako prvý ten najrychlejší čas. Potom ho napodobnil Michal Schumacher na Ferrari a už niekoľkokrát spomínaný Frenzen vo Williamse. Ja si inak pamätám tú kvalifikáciu. Ja som mal nejakých, ja neviem, 11 rokov som mohol mať 10. A pamätám si to, pretože vtedy som veľmi fandil Vilnevovi. V boji, v boji, o titul. A napokon to tak aj dopadlo. Vidím, že je tam nejaká reakcia. Ty si bol asi v druhom tábore? Už. Tohle nemôžu přece komentovať, ale, ale Dobre, tak. ne, tak... Pravdou je, že tehdy, tehdy jsem, kdyby neměl moc komu fandiť, protože ešte jsem úplně samozřejmě neznal do důsledku, protože tehdy ty zdroje byly omezené a člověk se k tomu dostává tak jako zpětně a načítá si a tak, ale já jsem měl hrozně na Damona Hilla, takže ta sezóna, kterou jsem nevidímal ještě úplně komplexně, to přiznám, ale jako už jsem sledoval závody, tak pro mě to bylo takové utrpení Damon Hill Ferrousu. No, to ale v, Ma v Maďarsku mu to kleklo, že jo, ale ale e, samozřejmě tehdy, tehdy to byl zajímavý souboj vlastně Villeneuve versus Schumacher, souboj byl titul. No a, a potom vlastně to to slavné neslavné vítězství Miky Hakinena, který, který ho dostal od od Williamsu vlastně taky e, měl vlastně jediné vítězství před tu titulovou sezónu a to ještě bylo takové trošku domluvené, no ale to samozřejmě člověk taky zjistí zpětně. No ale u Žaka Vilnéva samozřejmě vždycky teďka poslední dobou člověk zdvihne obočí, protože to je člověk, který, který budí budí říct kontroverze, ale prostě vždycky nějaké názory. Musím říct i třeba to, když několikrát znovu zkoušel rozjet kariéru, třeba ve vytrvolostních závodech, kde u Venvolu byl vlastně suverénně nejpomalejším z té posádky. No, potom byl vlastne odejít a během tohoto víkendu samozřejmě to, jak, jak se znovu, ano. znovu už to nebo poprvé pustil do do Daniela Ricciarda. No. Čomu sa dostaneme ešte určite. A, a inak pamätáme si ho nie z Formuly E, chvíľku, myslím, že nejaké tri, uh, tri podujatia odjazdila. Tam to tiež nebola teda nejaká, nejaká veľká, veľká, show. No, um, vráťme sa teda ku kvalifikácii. Bola to druhá najtesnejšia kvalifikácia, čo sa týka prvej peťky v histórii Formuly 1, pretože Rasela, Verstappena, Norrisa, Piastriho a Ricciarda delilo len 178 000 sekundy. A tá najtesnejšia kvalifikácia, čo sa týka prvej peťky vôbec, sa odohrala počas veľkej ceny Brazílie 2003, kde Rubensa, Barichela na Ferrari, Davida kultára uh, z McLarenu, Marka Webera na Jaguare, uh, Kimiho Reikonena na McLarene a Jarna Trulliho na Renaulte delilo 146 000 iné sekundy. Takže, takže, ale myslím si, že aj uh, táto sobota bola dostatočne tesná. V pretekoch Russell viedol viac skôr ako vo všetkých pretekoch od jeho triumfu v Brazílii 2022. A nevyhol sa ale chybám. A po jednej z nich, po takej väčšej, toto Wolf do vysielačky povedal: Sústreď sa, George, sústreď sa. A aj David Croft, komentátor, položil v jednom momente takú rečnickú otázku, že nezdá sa vám, že George robí pod tlakom chyby? A robí. Áno, už sme to videli viackrát. A samozrejme nie je to jediný pilot, ktorý robí pod tlakom chyby, ale, ale často je práve schopnosť odolávať tlaku tá rozhodujúca v boji, v boji o víťazstva. No a Russell to po pretekoch vôbec neskrýval, on hovoril o premárnenej príležitosti a tie chyby si aj priznal, už vo vysielačke bol na seba dosť, dosť tvrdý. Prvé pódium v Kanade, napokon pre Georgia, vďaka, vďaka, tretiemu miestu. 12. v kariére vyrovnal 72. v tabuľkách Stefana Johanssona a Roberta Kubicu. No a bolo to prvé pódium nielen pre Russella v sezóne, ale aj pre Mercedes. O ja sám, sám neviem, ako hodnotiť Raslov výkon, pretože v sobotu to bola paráda. A v nedeľu som mal pocit, že, že to nebolo zlé. Vôbec. Ale že, že z toho mohlo byť naozaj ešte aj čosi viac. Kdyby nebolo mokro, tak si myslím, že by měli auto na vítězství. Uh, on především tedy Lewis Hamilton potom řekl, že, že ho měli i tak, toto Wolf to mírnil, ale uh, myslím si, že prostě George si na sebe strašně nakládá. Já to dokážu pochopit, protože on když vlastně uh, vstoupil do Formule 1, tak ten hype okolo něj byl obrovský, vzpomeň když měl potom zaskakovať za uh, u Mercedesu v Bahrajnu a to eh, promarněné vítězství, eh, počítalo se prostě s ním pro budoucnost jako s velkým šampionem a najednou je to úplně jinak. On je vlastně po kvalifikaci řekl, nevidím důvod, proč bychom zítra neměli vyhrát. Tak tohle je přesně to, kde se rodí ty, ty pověry mezi závodníky. Prostě on zbytečně tohle řekl a nemusel, nemusel to říkat. Ale Prostě jedna věc je, jedna věc je si opravdu střízlivě tohle přiznat, což jako kredit jemu. Na druhou stranu tohle můžeš udělat možná tak v, v, pedoku uvnitř garáže svého vlastního týmu, kde si prostě děláš briefing a zažít to na venek, to, to prostě může jedině vždycky uškodit. Takže ano, pod tlakem si myslím, že dělá chyby, jako kdyby se to otočilo. Rasl vynikající kvalifikace, i když i když, když se zmiňoval ty tisícinky rozdílu, tak kdyby neudělal chybu, myslím si, že ještě v prvním sektoru, tak by to taky vypadalo jinak, taky by měl větší náskok a nebylo by to úplně na plichtu s Verstappenem, ale v závodě prostě to bylo úplně otočené. A Louis Hamilton ten měl zase obráceně, kvalifikace se mu nepodařila tak, jak by chtěl, no a potom vlastně ukázal velmi dobrý výkon, kde si myslím, že v závěru Nechce říct, že u Mercedesu byli nervózní, ale, ale prostě ukázal, že, že to, ten management závodu má prostě senzační a, a pokud třeba to, tohle přenese, přenese k Ferrari, které se tam střelilo do obou nohou a potom ještě do obou loktů, tak, a, tak pro Maranelské to bude jedině dobře. A vrátim sa ešte na chvíľku k Russellovi, pretože ty si vravel, že, že, že Verstappen bol v podstate rád, že, že sa dotiahol časom v sobotu na, na Georgia. A, a, je to tak, pretože aj Max vravel, že Russell zajazdil už aj lepší čas, už aj pod 1 minútu 12 sekúnd, takže naozaj tam, tam bolo nejaké zaváhanie. K Hamiltonovi, no, tu mám tiež pripravených niekoľko vecí a už po Monaku mal jedno veľmi zaujímavé vyjadrenie o tom, že mnoho jazdcov močí priamo v aute. A že, že jemu sa to stalo raz v Singapúre za safety carom a že pri tých preťaženiach to bolo veľmi nepohodlné, že to musel siliť, aby sa mohol sústrediť na svoju prácu. No myslím si, že inak toto asi nikoho neprekvapí. Teda mňa to neprekvapí. Neprekvapilo vôbec, keď, keď to Luis povedal, pretože viem si predstaviť, že pri tých rôznych režimoch pitných a tak ďalej, stravovacích, nie všetko musí úplne vždy sadnúť a výsť podľa, podľa plánov a je asi normálne, že to, čo príjmeme, musí nejakým spôsobom e, v nejakom časovom rozmedzi aj von. No a e, ešte, ešte pred víkendom Louis povedal, že teda veľmi neverí, že s Mercedesom ešte tento rok zažije víťazstvo. A toto Wolf v Kanade následne povedal, že chcú, aby Hamiltona po sezóne nahradil Antonelli a že sa sústredia na mladého pilota, a vraj to isté povedali Carlosovi Sainzovi, ktorý mal záujem prestúpiť do Mercedesu. Takže tu sa zdá, že je hádanka rozluštená, čo sa týka toho, že ako to vlastne bude s Antonellim, tak zatiaľ to nevyzerá na to, že by šiel do Williamsu, ale zatiaľ to vyzerá naozaj na scenár, že by mohol na budúci rok sadnúť rovno do Mercedesu. Chceš niečo k Antonellimu, alebo ideme ešte k Hamiltonovmu výkonu? Tak v tuhle chvíli už je to takové skoro veřejné tajemství, že Sainz pôjde do Williamsu. Dočká sa tedy aspoň motoru Mercedes, ale samozrejme ešte to není oficiální, tak uh, si počkejme, ale uh, je, to, je to takové ako kdyby úplne samozrejme vyjádření, no jasne, že chceme k Antonelliho, toho, toho mladého talentovaného perspektívneho jezdce, a co first happen? tak to už tedy ako nechtie, mm -hmm. <laughs> To je proste také zajímavé, no? ale poďme dál. Áno, no tak už došlo aj ku kontaktu medzi, medzi Saincom a Williamsom, keďže Science vyradil nechtiac Albona. No a Hamilton bol po piatku opäť namotivovaný a povedal, že teda po prvých dvoch tréningoch povedal, že sú bližšie než kedykoľvek predtým a potvrdil to potom aj v FP3, ktorú vyhral. No a prvýkrát od veľkej ceny Ruska 2015 Uh, vyhrali každý z tréningov iné auta s motorom Mercedesu. Prvý tréning Norris na McLarene, druhý tréning Alonso na Astone a tretí tréning Hamilton na Mercedese továrenskom. No po kvalifikácii, ktorej skončil Lewis 7, tak bol už menej pozitívny a v pretekoch skončil štvrtý, čo takto na papieri vôbec nevyzerá zle, ale on hovoril, že to bol jedný z najhorších pretekov, ktoré odjazdil, že podal hrozný výkon, akože naozaj taká kritika, to sú také tie, tie typické Hamiltonové um, um, zvraty, čo sa týka nejakých emócií a takýchto vyjadrení. Dosiahol najrýchlejšie kolo pretekov, 67 krát v kariére sa mu to podarilo, vďaka čomu je na druhom mieste historických tabuliek, na prvého Michala Schumachera strácať 10 najrýchlejších kôl. Prvýkrát od veľkej ceny Portugalska a veľkej ceny Emilia Romána v roku 2020 dosiahol Hamilton najrychlejšie kola v dvoch po sebe idúcich veľkých cenách a v Montreale sa stal Britom s najdlšou kariérou ve jednotke. Momentálne to 17 rokov, 2 mesiace a 22 dní o 6 dní prekonal Jensena Batona. A posledná vec k Mercedesu odo mňa. V Barcelone má predstaviť vylepšenú podlahu, ktorá by mala týmu priniesť ďalší krok vpred. Aspoň také sú očakávania, tak uvidíme, či to tak aj bude. Zdá sa, že v Kanade nejaký ten krok vpred urobili. Ťažko povedať, že či to bolo aj kvôli okruhu, alebo či to je naozaj najmä kvôli vylepšeniam? No to sa práve ukáže v Barceloně, kde, mm. kde, si myslím, že to bude hodně zajímavé. Tak myslím, že Luis zapomněl na Kanadu 2008. To, to byl asi jeden z tých nejhorších závodů nebo uh, výpadků ktoré které kdy tak. Teda vedlo, když naboural do Kimiho Raikonena na výjezd boxové uličky, ale uh, tak vidíš, my po 35 ke už máme horšiu pamäť. Luis zabudol na Kanadu 2008, ja na to, že kedy sme začali nahrávať tento podcast. Čo to... Ale um, ja si myslím, že on v túhle chvíli uh, ukazuje, že se chce dostať do té formy pro příští sezónu. Vlastne ešte tam probehlo takové zdvořilostní uh, vyjádření směrem k Johnu Elkanovi, že i vlastně s ním se už kontaktoval několikrát a že to bylo vždycky hrozně příjemné a super a tak dále. Takže uh, já si myslím, že Luis rozhodne nevypouští tenhle konec sezóny, nebo konec, ještě nejsme ani v polovině, ale vůbec nevypouští tuhle sezónu a, bude se chtít dostat znovu do formy a, myslím si, že, že u Mercedesu bude prostě odvádět dobrou práci. Samozřejmě tá ta konspirace mezi řadou fanoušků je prostě jasná, jakože no tak podívejte, určitě jako Russell bude zase v kvalifikaci před Hamiltonem a tak podobně. Já si myslím, že Russell se umí senzačně soustředit, ale v závodě, v závodě, to bylo opravdu hodně těsné a bůh, jak by to bylo bývalo dopadlo, kdyby, kdyby uh, jednak závod byl delší třeba a kdyby tam ty vztahy bylo vyhrocené. Já si myslím, že tady se ukázalo, že, že, to, nebylo, že to nebylo nějak úplně na ostré lokty mm. a, a, i když Hamilton odchází, tak se chová naprosto, naprosto skvěle na rozdíl od jiného jezdce, který odchází a ještě o něm nebude taky řeč. ano, <laughs> dostaneme se aj aj keď nemo, ale ešte predtým nás čaká Aston Martin, tak v týždni po Monaku sa objavili správy, že tento tým kontaktoval aktuálneho technického riaditeľa Ferrari Enrika Cardileho, ktorého prejavilo záujem, ale viac informácií o tom zatiaľ nemáme, preto prejdime k Fernandovi Alonsovi, ktorý po Monaku povedal, že posledné dve veľké ceny majú byť veľkým budičkom pre tým a zdá sa, že aj, aj boli, pretože Fernando vyhral druhý tréning, a prvýkrát od veľkej ceny Ruska 2015 nevýhral FP1 alebo FP2 jazdec Ferrari, Red Bullu alebo Mercedesu. To je 9 rokov. A Alonso napokon v pratekoch finišoval 6 a vytvoril nový rekord, čo sa týka časového rozpecia medzi prvými a poslednými získanými bodmi v F1. Pripomínam, že na teraz poslednými, pretože Alonzová kariéra pokračuje. Alonso bodoval prvýkrát vo Veľkej cene Austrálie 2003. A bodoval aj teraz cez víkend a toto rozpätečník 21 rokov a 3 mesiace prekonal Michala Schumachera o 2 týždne. A len stroll. Musím povedať, že tento víkend. Má Lenz teda nesklamal v tom dobrom e, slova zmysle pozitívnom. Po štarte z 9. miesta skončil 7. Je to najlepší výsledok pre Lenza na domácom okruhu a najlepší výsledok pre kanadského jazdca od Pódy a Žaka Vilneva v roku 1996. A čo ešte taký, taký zaujímavý pohľad na tú výsledkovú listinu, že od 2. po 7. miesto e, obsadili týmy s motormi Mercedes. Dva McLareny, dva Mercedesy, oba monoposty Aston Martin. No ako sa ti páčil tento tím? Je to také, ešte by som povedal, že asi, asi v Barcelone uvidíme to, že či sa Aston dvíha, alebo či toto bolo také, také jednorazové, tak, tak trochu zlepšenie. Uh, tak uh, budú tam mít konkurencie v podobe Ferrari, ktoré sa snad vrátí nějakým způsobem, takže uh, myslím si, že v tuhle chvíli opravdu musí se prostě nakopnout. Teď uh, tím, jak je ta sezóna vlastně nahuštěná, tak není, není úplně tolik, uh, řekněme, prostor pro to o to víc uh, simulovat. Teď si myslím, že, na, že bude samozřejmě velmi důležitá pauza, dvou týdení a potom bude samozřejmě ta ještě delší Mezi červencem nebo koncem července a koncem srpna ta bude taky důležitá, ale v tomhle mezi dobí vlastně nás čeká ještě pět závodů, což je prostě 20% sezóny, a žádný tým to nemůže vypustit. Tady se ukazuje vlastně třeba ta, ta síla odhodlání Mercedesu, který teď vlastně pořád něco nového přiváží, přináší na okruhy a. a nevypadá to tak, že by se nějak úplně jako hledali, že by prostě něco zkoušeli a někdo jel s nějakou novou specifikací a někdo, někdo s tou starou a tak podobně. takže myslím si, že u Astonu opravdu musí nějakým způsobem zabrat otázku, jak to bude s jezdickou sestavou. z toho vlastně v mezidobí od, od Monaka tam popíchnul kritiky, řekl vlastně, no, tak vy všichni říkáte, že Alonso je super trooper nejlepší a já ho teďka párkrát porazil, tak berte, jak chcete. Um, myslím si, že Aston, který uh, už opravdu staví uh, Hypercar VEC uh, Valkyru, tak uh, já si myslím, že tam už se jenom na to čeká a len snad půjde jezdit s tím, aby, aby tam měli nějakého druhého. nechce říct jako lepšího jezdce, to ne, ale jezdce, který přeci jenom bude snad třeba nějakou větší motivaci k tomu tam, tam, závodit a, nejaké ně, nějaké výkony podávat. A, ale samozřejmě uvidíme, jak to bude, ale mám prostě ten pocit, že, že Alonzovi trošku zase dochází trpělivost a ten tým se hledá a nějak se im nedaří prostě poskládat, poskládat tu, tu, personální stránku věci, jak to bude třeba s příchodem Hondy, to se velmi zvedavý. A, to je asi vlastně všechno, co bych tomu řekl. Nepředvedli špatný výkon, to vůbec ne. Na druhou stranu, myslím si, že teď, když se podíváme na ty výsledky, jasně bylo to trošku ovlivněné těmi okolnostmi, ale, ale Ricciardo byl prostě blíž k Astonům než Astony těm vozům před nimi, takže takhle třeba to brát, to čelo má, řekl bych, nějaký jasný plán, a když se ohledneme za těmi posledními závody, kde, kde kolikrát prostě někdo něco testoval z jezdců Astonu a ono to úplně nevycházelo, tak mám pocit, že, že se trošku hledají budú mať šancu sa nájsť už o dva týždne v Barcelone. Poďme k týmu Vikár. Riaditeľ týmu Peter Bayer povedal, že sú spokojní s aktuálnou jazdeckou dvojicou a nehľadajú iných pilotov, čo asi nie je úplne dobrá správa pre čakajúceho Liema Lawsona. Tak Ricciarda vraj chráni Christian Horner, to už je v podstate verejné tajomstvo. Lawson má vraj malé šance. Helmut Marko povedal, že Lawson má v zmluve klauzulu, podľa ktorej ak mu v tíme um, Vikar alebo Red Bull nedajú možnosť, tak bude môcť rokovať s inými stajnami. Helmut Marko dokonca pripomenul aj ajumuho IVASu, ale nakoniec uh, potvrdil, že Cunningham zostane v týme aj v budúcom roku, ale ide o predĺženie len o jeden rok, čo môže znamenať aj to, že od roku 2026 by mohol tak preskočiť spoločne s Hondou do týmu Aston Martin napríklad. To je jeden, jeden z možných scenárov, ale určite nie jediný. Poďme k Danielovi Ricciardovi. Ten povedal po tom, čo Perez predlžil zmluvu s Red Bullom, že, je, že miesto v Red Bulle si teda určite nezaslúžil a zatiaľ nevie, čo bude na budúci rok, tak to si myslím, že je asi, asi tak, ako to aj naozaj je. No na teraz sa dostávame k Žakovi Vilnévovi, pretože ten naložil Ricciardovi riadný, riadnú lopatu, a povedal, že od neho počúvame už 5. rok to isté, že je preceňovaný a že je v F1 nie kvôli svojim výkonom, ale najmä vďaka svojmu imidžu a tak ďalej. No že Ricciardo odpovedal veľmi slušnou kvalifikáciou, ktoré skončil 5. A Ricciardo bol o mnoho razantnejší, než ako som bol doteraz zvyknutý na, na jeho reakcie. Dokonca povedal, že že nevieš, že či si žak Vilnev náhodou neudrel hlavu, či, či, nehrá hokej alebo niečo také a padli, padli tam aj nejaké také ostrejšie, slova. Na to Vilnev zase reagoval, že no a tak je to len jedna vydarená kvalifikácia. Prečo práve títo dvaja takto do seba? Možak Vilnev proste je v tomhletom, jak, by, jak bych to řekl, proste co na srdci, to na jazyku, proto vlastně je tak oblíbeným, já si říct ako expertem, teda ne, že by nebyl, ale, ale prostě tak oblíbeným komentátorem ve smyslu, že komentuje dění, ne, že by byl sportovním komentátorem, protože on to prostě řekne, tak, tak jak to cítí a prostě i z toho důvodu se ho často na to ptají, a, ale jako ona to má nejaký základ, to, co vlastne řekl. Prostě je, to, je to v túhle chvíli jedna dobrá kvalifikácia. E, Ricciardo dostal vlastne laso od Red Bullu co by trojku týmu právě z marketingových dôvodov a samozrejme potom, potom e, mu hrozne pomohlo to, s akým spôsobom jezdil niekde freeze, inak by sa proste nebyl býval, e, podľa mňa vůbec dostal do sedačky a, a už by byl proste prostě, já to nechci říct ošklivý, ale jako maskotem i nadále, takže... To bylo. No ale tak jako... Já, rozumiem, je to ošklivé, rozumiem. Je to ošklivé, ale, ale představme si situaci, že někde Fries by, by proste jezdil skvěle, tak u Red Bullu by nemuseli nikoho nahrazovat a... a asi by si vybrali buď právě z Defrise nebo z Cunody, a, kdo by nahradil třeba Pereze potažmu ale jinak by neměli vlastně vůbec důvod do toho nějakým způsobem dal sahat a, Ricciardo, že by šel zase někam dál, to už by prostě z něj byl takový jako journeyman v uh, Formule 1 a i prostě no dobře, i, i Williams má svou juniorku, ale pravda, tam je to trošku jináčí, stejně jako třeba u Hásu, ale i takový Alpin má vlastně svou juniorku, viz Jack Duhan, který je první trénink, takže nemyslím si, že by měl jako kam opravdu je mít, takže bolo uh, bylo to takové popíchnutí, samozřejmě uh, kanadské média ví, že, že, je to deset let, co Daniel tam vyhrál svůj první nebo vyjel své první vítězství, takže i tohle tam, tam hrálo podle mě roli, no a samozřejmě uh, Ricciardo uh, už si to nejakým spôsobom nenechal líbiť, nebo už prostě to takhle okomentoval, ono tam zaznelo to, jak se říká F-word, takže... Uh, aj tak... S-word. <laughs> Taký... Aj, aj rôzne iné wordy tam zazneli. Takže, uh, ja beru to. Žak Vilnev uh, umí si udělat kamarády v mm. Já ja, ja v podstate s tím, čo Vilnev povedal, súhlasím. Možno, možno neúplně s tou formou, ale ale s tým obsahom v podstate áno, no, tie, tie výkony Ricciarda nie, nie sú bohľajaké. A zase rozumiem tomu, že tlak, ktorému čili Ricciardo, tak on chce byť veľmi v tej F1, veď to vidíme roky, tak ten, ten tlak je obrovský. Nedarí sa mu tak, ako by to chcel. A, a ja úplne viem pochopiť, že jednoducho aj Ricciardo občas pri tých médiách proste to neudrží a povie to, čo si myslí. Čo v podstate ja mám rád, pretože sa máme o čom rozprávať a myslím si, že aj fanúšikovia to majú radi, keď to nie je také len sterilné, sedemkrát prefiltrované cez PR komunikačné oddelenie. Uh, no, v no, ano, promiň, on to vlastne udial i Lewis Hamilton, ona u nej stála PR uh, manažérka a on říkal, ne, ja proste řeknu tak, ako to, to, si myslím, že... a myslím. a, myslím, že to urobil aj Leclerc tento víkend, áno, áno, mm. áno. Uh, no, Ricciardo napokon v pretekoch uh, teda štartoval 5., dostal 5-sekundový trest za pokazený štart, ale nebola to jeho chyba, Malá, malo ísť za nejakú chybu monopostu, ako mu povedal inžinier do vysielačke. Priznám sa, že zatiaľ som nezistil, alebo nepatral som potom, tom, že, že o, čo, o čo šlo, ale napokon z toho boli prvé body pre Ricciarda v sezóne, skončil v 8. a skončil lepšie ako Yuki Tsunoda, ktorý štartoval v 8. a finišoval 14., ale to mohlo byť úplne inak, pretože Cunoda mohol byť podstatne vyššie, bojoval o body, ale v závere urobil jazdeckú chybu, kde sa tam takmer potom následne zrazil, myslím, že s Hülkenbergom z Hásu, takmer to bolo veľmi tesné, zobral so zo sebou aj ten polystyrenový banner, alebo čo to bolo. On sa ospravedlnil za tú chybu, no a dostal aj takú bizárnu pokutu, 10 tisíc eur za to, lebo pred pretekmi nestihol kanadskú hymnu. Bude si pamätať Yuki. Uh, myslím si ale, že o mnoho viac ho teší to, že zostáva v týme a uvidíme, čo ďalej, uh, kam povedú jeho kroky, pretože ja musím povedať, že mne sa v tejto sezóne Yuki páči asi zatiaľ najviac, uh, čo sa týka jeho pôsobenia v F1. Um, ideme k Alpinu. Tak, tu toho máme celkom, áno, celkom dosť po Lunáku najprv tým prepustil operačného riaditeľa Roba Whitea. V raj tým pracuje na návrate Flavia Briatoreho, ktorý by mohol byť špeciálnym poradcom týmu. Opäť v sa snažia aj o príchod Adriana Neweyho. No a špekuluje sa dokonca o predaji, záujem má mať čínsky gigant Geely, ale nielen on. Tých záujemcov je, je veľa, No a reagoval na to šéf skupiny Renault Luka DMO, ktorý odmieta tento scenár, ten scenár predaja hovorí o tom, že tým na predaj nie je napriek veľkému počtu ponúk. To by som inak povedal presne to, ak by som chcel tým predať a urobiť ho ešte viac atraktívnejším. Kto vie, čo, čo na to hovorí napríklad taký Andretti. Pierre Gasly štartoval 15., finišoval 9., zatiaľ najlepší výsledok týmu v sezóne, samozrejme aj pre Piera a boli to jeho prvé body v Kanade od roku 2019. Tak neviem, či chceš aj k Pierovi niečo povedať, alebo k tým počiatočným info o Alpine, alebo ideme rovno k Estebanovi Okonovi a jeho drsnej vysielačke. Teším sa na to, ale... No, já si nemyslím úplně jako, nebo jasně máš pravdu, tohle, tohle, bych řekl jako majitel týmu, kdybych, kdybych ho chtěl prodat, ale, ale řekl bych to i kdybych ho nechtěl prodat. Ano, jasně, že, uh, oni v tuhle chvíli se uh, v šampionátu tím spíš, že už tam je prostě skupina akcionářů, kteří uh, do toho mají nějakým způsobem co mluvit a ukazuje se, že jdou vlastně svým spôsobom správnym směrem. Ono je to takové, že, že, je to trošku asi zvenku chaos, to tak vypadá. Měl by im to jít právě pomoci třeba Flavio Briatore, který, který, by asi jim úplně nedodal nějaké zázračné know-how, ale, ale, umí prostě být ten, ten rázný člověk, který řekne prostě bude se to dělat takhle a takhle. Teď je otázku, jestli nutně tam opravdu musí přijít, nebo ta parta pod Bruno Famenem už si opravdu získává nějaký ten respekt. Myslím si, že i to, co se odehrálo po Monaku, svým způsobem ukázalo, že ten respekt si nějakým způsobem vybojovali, vydobili. No a Okon pracuje na, na konci kariéry, to sa nedá inak nazvať. No uh, my teraz pôjdeme tak trošku nechronologicky, ale najprv sa povenujeme tomu, čo sa stalo v pretekoch a potom sa povenujeme tomu jeho koncu uh, v týme. Tak ako si už aj ty povedal, no Okon štartoval 18. pôvodne mal štartovať 20. pretože dostal trest posunú 5. miest za to, čo sa stalo v Monaku, vieme, čo sa tam stalo uh, s Pierom Gaslim. Uh, v FP jednotke ho nahradil Jack Duhan, po kvalifikácii okom povedal, že už niekoľko víkendov jazdí s ťažším monopostom ako Gasly. No a v pretekoch napokon z toho bolo 10. miesto, čo je inak super výkon na to, že, alebo výsledok na to, že štartoval 18. A boli to vlastne prvé dvojité body pre Alpine od vlaňajšieho São Paula. No ale v závere, alebo teda niekoľko kôl pred koncom sa odohrala zaujímavá komunikácia, keď tým poprosil Okona, aby pred seba pustil Gaslyho a Okon to najprv odmietol, tak vyčkával, myslím, že kolo alebo dve, a potom povedal, že dobre, ak mu Gasly na konci vráti pozíciu. Takže došlo k výmene pozícií, ale tým v závare pretekov Okona informoval, že si už pozície nevymenia. No a Okon nebol nadšený. A opäť je tu Jacques Villeneuve, ktorý povedal, že Okon nebol vôbec tímový hráč a že to urobil veľmi vypočítavo, pretože po žiadosti týmu čakal pridlho. On vlastne zmáril šancu Gaslymu kým pred seba pustil vlastne svojho tímového kolegu. Takže, presne tak, tak som to potom vnímala ja, že jednoducho to bolo len také že pro alebo nejak, na oko, to, že ho pred seba pustil. Neviem, či si to tak videl aj ty, alebo nie? 100%. Tady by si asi mohli udelať príšte ako kdyby nejaké divadelní čtení. Aha. tak si rozdelíme tie, úlohy. Ty budeš buď okon alebo inžiniera, ja budem ten druhý. Ja budu okon, ja, ja sa proste teším na tú, první, na Ale první vietu. A vo francúzštine to dáme, či? A, to asi ne, ale, ale proste tá jeho první vieta byla, a jo, zapomeň na to. Áno, áno, áno. To je proste to, to, je prostě to naprosto Tež... neslíkané. A, on je ich zamestnanec prvú. Hmm. To je proste příšerné. Jo, zapomeň na to a, a když se potom inženýr jako kdyby probral nebo, nebo oklepal z tohohle, tak, tak on mu řekl, to je požadavek. A on pak jako řekne, jako OK, ale, ale ke konci musíte udělat to, co, to, co musíte. Jo. Což samozřejmě bylo jako tak, tak dobře, ale tak ho zase vrátite vrátíte mi tu pozici pro Já si myslím, že jako v jeho vyjednávání s kýmkoliv není o tom, že řekne, hele, v sezóně 2024 mám o jeden bod víc nebo o jeden bod méně. Uh, to príde úplne, úplne prostě mimo mísu. Hrozně si tým uškodil. Uh, teď je otázka, jestli stejne nakonec neskončí u Audi, když, když sa bude u Williamsu. Uh, ale je to prostě něco naprosto prostě šíleného. Tohle se nedá žádným nějakým způsobem ospravedlnit a, a myslím si, že opravdu vilné v, v tomhle tom, nebo já, já, s tím souhlasím, prostě počkal schválně, dokud už nebyl konec závodu blízko, tak, aby Gasly už stejně neměl šanci Ricciarda dojet, kterou by asi měl jedna otázka, je ale dojet, druhá předjet, takže to je, to je samozřejmě otázka, ale v tuhle chvíli Alpin má 5 bodů, Haas má 7. Představme si, že by, že by, to bylo prostě tak, že by měli o ty dva body víc. A už by byli vlastně s Haasem srovnaní po devátém závodě sezóny. Naprosto nečekaný výsledek. Samozřejmě pomeňme to, co potkalo Ferrari a Perez a tak dále, ale samozřejmě to platilo i pro Haasy, mohli, mohli, tam být. A on to takhle zazní. Je to prostě, je to, je, to, je to sila, no ale to, vráťme sa teda trochu v čase, pretože už pred Kanadou sme sa dozvedeli, že Okon opustí Alpín vraj ide o vzájomnú dohodu, tak toto bolo komunikované, ale zo zákulisia vieme, že Alpín sa ho vraj chcel zbaviť, ale mali zasiahnuť právnici ktorí veľmi dlho sedeli, vlastne aj, aj právnici Alpinu mali veľmi dlho sedieť nad tou zmluvou, že ako by sa dala jednoducho nejak ukončiť predčasne a tak ďalej. Ale keďže ide o túto fázu sezóny, že ešte sme v podstate len na začiatku jej druhej tretiny, ak dobre počítam, tak tým by to vyšlo veľmi draho, preto zatiaľ Okon pokračuje. Je otázne vlastne, či bude v týme do konca sezóny, pretože šef týmu Bruno Famen sa ho chce zbaviť čo najskôr, aspoň tak to tvrdia insidery, ktorí majú dobré informácie. No a Okon má vraj namieran, ako si už aj ty povedal, buď do zaoberu, respektíve do Audi. Spomína sa aj Haas. Okon to vraj prezradí veľmi skoro, ale niektorí tvrdia, že existuje aj možnosť, že zostane bez miesta, čo sa asi vylúčiť nedá. No a teraz otázka, že kto sú kandidáti na, na jeho uvolnené miesto. Tak Austrálčan Jack Duhan sa javí ako taký jeden z najvážnejších kandidátov, ale spomína sa aj Valtteri Bottas, ktorý by mal byť takou istotou za volantom. Kuaničov, ktorého je zaujímavá najmä tá komerčná stránka. Čítal som aj o Viktorovi Martensovi, takže to nevidím veľmi akože reálne, úprimne, ale, ale to, to, meno sa tam objavilo. A dokonca aj Mick Schumacher, o ktorom sa už hovorí pomerne dlho. No a tu došlo k ďalšej roztržke, pretože Günter Steiner, Uh, on je v niečom tak podobný ako Jacques Villeneuve trochu, že on to tiež občas povie tak, tak na rovinu, čo, čo nie je zlé v podstate. on povedal, že by Mika nevzal do Alpínu, pretože sú vraj k dispozícii lepší jazdci, čo asi, ja neviem, neviem zhodnotiť, to, to, sa, to sa nejak ťažko tak hodnotí. No a predstavte si, že po, to, po tomto výroku Ralf Schumacher a Günther, Günther Steiner už opäť nie sú kamaráti. A teda... Nikdy nebyli, ale jedno. <laughs> ale oficiálne Takto na začiatku sezóny si obaja podali ruky a pred kamerami nemeckej RTL niekoľkokrát mali spolu vystúpiť, no ale po tomto výroku Steinera Ralf Schumacher povedal, že, že už, si, už, už ho pred kamerami spoločne s Günterom Steinerom neuvidíme, pretože Steiner neustále využíva každú jednu možnosť, aby si kopol do Schumacherovcov, a to nielen do Mika, ale aj, aj do ostatných a Ralf Schumacher povedal, že nevie, že či Steinerovi urobil niečo on, alebo ešte v minulosti niekedy Michal. Takže to len toľko, to je asi menej podstatná časť tejto, tejto informácie. Skôr ma zaujíma, ako to vidíš v súvislosti s okonovým odchodom a si povedal, že by mohol ísť do Audi. A kto by ho podľa teba z tých mien mohol nahradiť? Máš taký tip? Tak ja si v túhle chvíli myslím, že... No, Mik je jako kdyby ve hře, ale počítá se prostě s tím, že půjde do zámoří. On samozřejmě uh, podává obstojné výkony v VEC, ale není to prostě ten nejlepší z té sestavy Alpinu. Uh, docela zajímavé by to bylo, kdyby, sa se tam dostal ještě nějakým způsobem k Manu Chow, protože by to mohlo být takové jako, ale využijeme ten trh. Uh, nemáme teď vlastně do roku 2026 skoro moc co ztratit, ale uh, ja si myslím, že v tuhle chvíli uh, Alpin začíná právě pracovat koncepčně víc i po stránce těch juniorských uh, sérií, takže Jack Duhan, myslím, že je na waiting listu tak jako třeba je Felipe Drugovič už vlastně uh, až zbytečně dlouho na waiting listu, takže si myslím, že jako nabízí se právě tohle, a pokud jde prostě o ten, o ten nejaký ten nějaký býv, který mají mezi sebou Steiner a, a Ralf Schumacher, tak ono to vlastně vychází z toho, že, že um, Steiner, jako kdyby se musel rozloučit, nebo musel, samozřejmě chtěl, Kdyby, kdyby nechtěl, tak, tak by to neudělal, ale, ale rozloučil se s Mikem Šumachrem a, a prostě bral v to nesl dost těžce, takže, takže tam vlastně pramení ta, nejaká nějaká nemozita, je to vlastně popsané v té knížce, ale, ale jak ty si zmínil, ani v rámci toho, že Steiner začal občas pracovat co by expert pro RTL, tak, tak si podal ruce, ale to prostě neznamená, že by to bylo zapomenuto a tohle bylo takové jakoby lípnutí, které ukazuje, že ta animozita tam je a myslím si, že i, že to už tak vnímá jakoby vůči Steinerovi. takže uvidíme a, mám prostě pocit, že v tuhle chvíli Mick pořád je na shortlistu, ale asi neúplne na tom prvním místě. A poďme k týmu Haas, najprv taká neformulová správa, tým Stewart Haas po tejto sezóne skončí v šampionáte NASCAR, ale to by nemalo predznamenať odchod z Formuly 1 týmu Haas, vraj práve naopak. No ale poďme teda k, k formulovým novinkám, Haas vraj rokuje s Oliverom Bermanom, tí odvážnejší tvrdia, že už dokonca je podpísaná aj zmluva a Haas rokuje podľa všetkého aj s dvojicou Alpinu. Estebanom Okonom a Pierom Gáslim, Tak uh, uvidíme, ako to všetko dopadne. Uh, Nico Hulkenberg a Kevin Magnussen v, v, v úvode Veľkej ceny Kanady ja som sa nestačil uh, čudovať, keď som videl, že o koľko miest títo dvaja poskočili, o 8, o 9 uh, a tak ďalej. Tak na začiatku hasi zariskovali a na pneumatikách do dažďa stúpali nahor, potom sa ale, ale, prepadli. Hulkenberg štartoval 17. Napokon finišoval napriek prepadu na veľmi peknom 11. mieste, tie body boli veľmi blízko. Kevin Magnussen štartoval 14. Finišoval hneď za Hulkenbergom na 12. mieste. Na no čo sa týka Hulkenberga, vieme, že bude jazdiť za, za Audi, no ale čo sa týka Kevina Magnusena, tak čoraz viac to vyzerá na nielen jeho koniec v Hase, ale zrejme aj na jeho koniec v celej F1, notke, pretože ako hľadám, tak hľadám, tak žiadnej z nejakých analýz alebo očakávaní, očakávaní nevidím Magnusena pri inom týme, ktorý má ešte nejakú voľnú sedačku. Či v pravdepodobnosti to tak bude, ale myslím si, že on je s tým proste smířený a nebere to jako nejak zlé, Prodloužil si vlastne tu kariérume nějakým způsobem, naprosto neočekávaným způsobem se, se vlastně vrátil a e, on, on měl končit prostě v roce 2000 nebo měl. E, všichni počítali s tím, že v roce 2020 skončí, a potom, potom se prostě stalo to, co se stalo, museli, e, museli se zbavit uhásu e, Mazepina, takže tam se najednou rozhodlo, že to tedy znovu e, zvedne tu hozenou rukavici a kolikátým rokem vlastně on teďka je sedmým vlastně. Takže tohle všechno je nad plán. Uh, prodloužil si mládí, nebo jak to říct, a je moje, je moje něco málo přes 30, takže jako má spoustu let kariéry ještě před sebou a to vůbec nemusí hned jako táta jet, uh, jezdit závody a může jezdit prostě indikár a bude úplně v pohodě. Poďme, k zaoberu. Tak tu sa stala taká vec, že obidvaja piloti štartovali z boxovej uličky. Valtteri Bottas kvôli výmene zadného krídla a pohodné jednotky uh, finišoval 13. a v Kanade nebodoval prvýkrát od roku 2013, čo je teda naozaj už dlhý čas. Získal najviac pozícií spomedzi všetkých jazdcov. A zatiaľ nevie, čo bude s ním v budúcej sezóne. Malo by byť rozhodnuté v tomto alebo v budúcom týždni. On ale povedal, že na 99% ho ve jednotke uvidíme aj v sezóne 2025. Kuan Jučov takisto teda štartoval z boxovej uličky, na jeho monoposte vymenili len zadné krídlo, finišoval 15. No a ešte po Monáko oslavil 25. narodeniny, tie ale neoslavil bodovým ziskom, prvýkrát od roku 2019 teda nebodoval v Kanade ani jeden pretekár Zauberu. Predstaviteľ týmu Alessandro Aluny Bravy povedal, že chcú nájsť, čo sa týka tej jazdeckej dvojice, najlepšiu možnosť, majú čas, neponáhľajú sa. No, Hülkenberg je už jasný, otázna je, že kto, kto si k nemu sadne, možno to bude Science, možno to nebude Science. Po víkende tým oznámil aj príchod nového výkonnostného riaditeľa Stefana Sorda, ktorý v minulosti pracoval vo viacerých tímoch F1. Tak Zauber mal aj počas tohto víkendu niekoľko problémov pri pitstopoch. Uh, a ten výkon bol taký, no veľmi, priznám sa, že som ich na traci nevidel aj napriek veľmi výraznému lakovaniu. A na papieri to 13. miesto BOTA sa nevyzerá zle, ale vieme, ako dopadli mnohí súperi. No, je to vlastne vyrovnanie ich najlepšieho výsledku, když sa tak dívam. Uh, ne, pardon, Juanio Cho bol 11. ve Bahrajnu. Áno, áno, áno. Uh. Je to bída, je to v tuhle chvíli nejslabší tým v celém poli, jediný bez bodu, pořád se hledají. A, ale buď už vlastně ke oběma, samozřejmě více se počítá s Botasem a, a než s Čoujem, ale, ale oba dva sú jsou jako kdyby pořád, pořád považováni považování za jezdce hodné i jiných týmů, a tady to vypadá, že už se jenom čeká na to, až, až se auta z černo-zelených stanou černo-šedo-červenými a začne se nějaká nová kapitola. Takže ja mám pocit, že tohle je takové trápení, které prostě nebude úplně důstojnou tečkou za označením za Uber, ale pro oba dva je samozřejmě důležité, že, v, že v tom kopitu sedí a že tam, že, že jim doběhne ten kontrakt a ne, nebude tam nějaké, nějaké, jak to říct, nějaké čachry s platícími jezdci nebo něco takového. takže si myslím, že bota se určitě v příští sezóně uvidíme, no a čou, tam je to s otazníkem, ale ne za nějakým jako úplně extra velikým. Uvidím, ja som veľmi, veľmi zvedavý, kde, za, kde skončí Uh, tento čínsky, čínsky pilot mm, a či sa vôbec udrží v jednotke. No poďme až netradične neskoro k Ferrari. Uh, v útorok a stredu po Monaco absolvovalo Ferrari testy budúcoročných pneumatik Pirelli. Na okruhu Pola a Ricarda jazdili Science a Leclerc. Mm, Jean Alesi povedal takú vec, že, že, že uh, Frederick Wasser robí to, čo robil kedysi Jean Todt. On má taký pocit, že začína stavať tým, a úspechy môžu byť veľmi blízko. A ja som to už tiež viackrát povedal v tomto podcaste, že naozaj mám z Vasera taký pocit, že keď že jednoducho ten, ten úspech príde a to nie, nie preto, že by som bol nejaký veľký fanúšik Ferrari, snažím sa byť naozaj nestranný, ale, ale mám pocit, že Vaser to robí dobre a tie posledné prestupy, a nemyslím teraz vyslovene len teda Luisa Hamiltona, ale aj ďalšie osoby, ktoré Ferrari získalo, naznačujú, že ten tým by mohol ísť správnym smerom a Vaser priznal, že už aj pracujú na aute pre budúci rok a takisto aj na pohodnej jednotke pre rok 2026. Máš aj ty taký pocit z VASERa, alebo uh, sme to len alezy a ja? Dva kámoši. Dva kámoši, ktorí sa nikdy <laughs> a, nestretli. Ale myslím si, že uh, určite ale myslím si, že uh, on proste jde za svým a ako odvádí dobrú prácu. Na mňa vždy pôsobil jako profík proste uh, to, jak se potom chová takovým bodrým způsobem, to je prostě ona, a, a nevyvádí ho to nějak jako z konceptu toho, čeho chce dosáhnout. A odvádí se zační práci, a, nikdo vlastně v Itálii teď nespochybňuje jeho imenování, Ale samozřejmě teď Montreal to byla jedna velká blamá ze strany no, vlastne. Ferrari, ale, hmm. ale um, třeba Jerome Ambrose, jo, kterého si teď vzali z Mercedesu a bude, bude spôsobom způsobem řešit juniorské série, tak to je taky jako spôsobom způsobem velký, velký kauf, abych tak řekl, takže uh, odvádí dobrou práci, staví dobrý tým. No a teď tedy k hodnocení toho samotného závodu, ktoré které prostě nebude úplně lichotivé. No to nebude, ešte k by som chcel povedať, že jeho by som si určite zavolal na párty, ak by som chcel poriadnu, poriadnu show, pretože on sa vie postarať naozaj o nezabudnutelné momenty, kdekoľvek sa, sa, sa vyskytne. Ale poďme k Leclercovi. No, <coughs> nezačalo sa to vôbec dobre. Uh, Ferrari dostalo pokutu 5000 eur za to, že v FP2 poslalo Leclerca na trate na intermediálkach, uh, na trať, ktorá nebola prehlásená uh, za, za mokrú kvalifikácii 11. miesto, tak Leclerc bol veľmi frustrovaný, že boli na suchu pomaly a práve po kvalifikácii tak schladil svoju PR kolegyňu, ktorá mu tak ukázala pred mu položila mobil s nejakými, alebo čo to, čo to, bolo s nejakými poznámkami, že čo, čo by tak asi mal povedať a on povedal, že ja poviem, čo chcem. No, v pretekoch to bolo veľké trápenie, mal problémy s motorom, na rovinkách strácali podľa odhadov 20 až 25 km za hodinu, na rovinkách 1,2 sekundy. Vaser potom hovoril, že Ferrari prišlo 80 koní. V 37. kole dali prví piati piloti Leclercovi jedno kolo, Ferrari skúšalo kade, čo naozaj Leclerc bol v boxoch častejšie, mal, mal som pocit ako na trati, no a napokon po viacerých problémoch skončil v 43. kole. Uh, tak from hero to zero všade som videl takéto takéto komenty, no ale toto to nebola výslovene Leclercová chyba, pretože naozaj podľa všetkých dostupných informácií šlo predovšetkým o, o technické problémy Ferrari. Čo hovoríš na Šárla? No, nebol, nebol šťastný, no, bol úplne nejako po Monaku. Je to samozrejme veliké ako Montreal měl Ferrari sedieť. Uh, samozrejme Ferrari už není dávno, jenom proste jezdící motor, ale uh, měl im sedieť, což sa se nestalo. Technické problémy sú jedna vec, ale, ale oni sa rýchlo prostě hledali. Uh, Science tam hlásil vlastně problémy s balancem auta, s problémy s nastavením. Jako kdyby si neuměli nejakým spôsobom najednou poradit za tých promienlivých podmínek, kdy, kdy v sobotu tá trati osychala. Takže Leclerc samozrejme eh, sklamání. Po nejúžasnejším víkendu jeho života eh, přijde príde tohle. Ale bral to ako kdyby sportovne. Eh, science... Eh, tam samozřejmě tomu dodal ten jeho incident s Albonem, kdy nejenom to, že ho trefil, to byla trochu smůla pro oba dva. hlavně v porovnání s tím, jak Cunoda těsně vlastně nikoho netrefil. Ale eh, potom i to, jak se snažil znovu rozjet a zase se tam roztočil, eh, nebylo to moc povedené. No, ale eh, prostě myslím si, že mnohem zásadnější bylo to, že se im nepodařilo prostě najít správné nastavení, což. Což nechci říct, že je překvapivé, ale dlhú dobu sme něco takého úplne u Ferrari řešili, že, že by takhle sa nemohli najít. Presne tak, no a dokazuje to aj Saincov výsledok, pretože v kvalifikácii skončila až 12. A obaja jazdci Ferrari jazdili v Q3 na začiatku na použitej zmesi, pretože sa spoliehali na, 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 to, že sa počasie, respektíve tie podmienky vyvinú v ich prospech, nestalo sa. Obe vozidla Ferrari mimo q sa ocitli prvýkrát od veľkej ceny Belgická 2021. No Sainz, ako si už povedal, aj ty skončil po nehode s Albonom v 54. kole. Ralf Schumacher, ktorého sme dnes už spomínali vo vysielaní, povedal, že tak Sainz vyradil svojho budúceho tímového kolegu. Tak <laughs> naozaj to vyzerá tak, že Sainz skončí vo Williamse a to Potvrdenie tohto prestupu by sme mohli očakávať práve v týchto dňoch, niekedy okolo veľkej ceny Španielska, aspoň takto viacerí insidery avizujú. Našlo o prvé vypadnutie pre Ferrari a dvojité vypadnutie na tomto okruhu od roku 1996. Boli to prvé preteky pre Ferrari bez bodov od vlaňajšej Austrálie. Prvé dvojité vypadnutie Ferrari od Baku 2022. Uh, Naozaj, to nebol, nebol vydáraný víkend. Ferrari bude vo štvrtok a v piatok testovať pneumatiky Pirelli. Najprv sa vo štvrtok v aute predstaví Leclerc, potom Sainz, no a myslím si, že celý tým bude pracovať na tom, aby v Španielsku podal výrazne zlepšený výkon v porovnaní s Kanadou. Chceš ešte niečo k Sainzovi? Sainzovi ne, spíš, spíš k Ferrari k tomu, že skúšali nasadiť slky Leclercovi. Mne vlastne teší, že je jako kdyby minimum těch posňováčků, protože jako kdyby všichni to nějakým způsobem chápali a vzali to prostě tak OK, měl prostě e, problémy s motorem, ztrácel půl, půl, sekundy, e, každé kolo jenom na rovinkách a tak něco zkusili, že prostě už to nebylo jenom takové ha, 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 oni prostě nasadili sliky, když ještě trať byla mokrá, takže to beru jako opravdu veliké plus toho, že, že e, fanoušci jsou jako kdyby víc, víc to chápou, nebo jak to říct, víc, hmm. víc vícou, so schovývaví a není to jenom o tom uh, si rýpnout třeba do Ferrari nebo, nebo, třeba do někoho jiného. Zdenda, ja sa chcem ešte povenovať, keďže sa obaja tak trochu venujeme Formule E, tak jednej správe, ktorá sa objavila v súvislosti s Ferrari a Formulou E, vraj sa začali rokovania o možnom budúcom Ferra, vstupe Ferrari do elektrického šampionátu. Niekde sa dokonca objavila aj správa, že by to mohlo, byť, mohlo by byť už od budúceho roka. No a v Maranele sa pracuje aj na tzv. e-budove za pol miliardy eur, ktorá bude slavnostne otvorená 21. júna. Tak ja si pamätám, že už pomerne dávno sa hovorilo o tom, že či Ferrari nevstúpi do Formulie. Bol tam potom jeden taký iný talianský projekt, z ktorého napokon ale nič nebolo. Vieš si predstaviť Ferrari? o Formule E, pretože to, to pred niekoľkými rokmi by som považoval za, za science fiction, už najmä kvôli tej filozofii, je, veď vieme, že Ferrari sa tej elektríne vyhýbalo pomerne dlho. Uh, um, tak vlastne ono sa hovořilo o Ferrari ve, ve spojitosti s Formuliou už kdysi dávno, ale tehdy ešte možná je Sergio Marchio, ne? ktorý říkal, že prostě ne, ne proste má Mercedes, ten, ten tam jde, ale my jako ani náhodou. Ale dnes, dnes je to lákavá záležitosť, ne možná jenom kvôli tomu šampionátu, nebo ne kvôli tomu šampionátu, ale je to vlastne i spôsob, jak, jak sa dají schovať ty náklady. Proto vlastne ty týmy chodí do, do poháru Ameriky a tak podobne protože tam schováš spoustu těch, těch nákladů na zaměstnance, které, které, by si jinak musel vlastně vykazovat jako součást tvého týmu ve Formule 1, takže je to svým způsobem cesta. A na druhou stranu, jasně, tým, tým kalibru Ferrari nemůže prostě přijít do Formule E, jenom by tam jezdil druhé housle a, a bral to jenom jako, že, že, tam má, má zaměstnance, které potom, potom svým způsobem nemusí vykazovat do rozpočtu Formule 1. Takže jsem hrozně zvědavý, co z toho bude. Něco z toho určitě bude, protože už to bylo oficiálně potvrzeno ze strany Formule E, že ta, že ta jednání probíhají. Nakolik to souvisí s budgetem, nakolik to souvisí s všetkým atraktivitou tohohle spôsobu pohonu, to je, to je proste otázka. Čaká nás posledný tým uh, uplynulého víkendu a to Williams. Tak, uh, šéf týmu James Walls predznamenal zlepšený výkon v Kanade a v ďalších týždňoch vrajme majú ďalšie vylepšenia, ale upozorňoval na kolísavé výkony Zároveň však povedal, že majú dôvody na optimizmus a veľmi jasne povedal, že chce v týme Carlosa Sainca, ktorý je momentálne jeho jednotkou. Ja si pamätám, že len nedávno, pár týždňov dozadu povedal, že on je spokojný so súčasnou jazdeckou dvojicou a že jednoducho, no spokojný možno je silné slovo, ale že neplánujú nejaké, nejaké zmeny a tak ďalej. Momentálne je číslom 1 Carlos Sainz. No, Alex Albon, sa kvalifikoval na slušné 10. miesto, skončil po nehode práve so Saincom v 54. kole. Logan Sargent sa kvalifikoval na 13. miesto, čo je slušný výsledok. Prvýkrát v sezóne sa dostal do q dvojky vypadol v 25. kole. Dvojité vypadnutie Williamsu. Mm, priznám sa ti, že veľmi asi ani nemám o čom pri Williamse. Najzaujímavejšie mi príde v tejto súvislosti práve potenciálny príchod Carlosa Sainca. No, hovoří se o tom, že to by bylo takové potvrzení toho, že, že James Wallace je už atraktívnym uh, atraktivním uh, šéfem týmu pro, pro jezdce, řekněme, tohoto týru jezdců nebo patra jezdců a že ty ambice toho týmu jsou opravdu velké. Logan Sargent, já mu tak nějak jakoby věřil, protože druhá půlka minulé sezóny v jeho podání byla rozhodně lepší letos prostě ten začátek, to je bída, e, ty chyby, které dělá, prostě to se stávat nesmí. A Albon měl smůlu. Albon měl smůlu, to se prostě nedá jinak říct. Samozřejmě, že e, tou dobou asi stejně taky u Williamsu e, možná e, doufali, že, že by se závod odvíjel lépe, no ale nedopadlo to tak jak, tak, jak, nebo nebylo by to bývalo, dopadlo tak, jak by mohlo. Na druhou stranu Alex Albon si udělal své renomé, Carlos Sainz, myslím si, že tam by to mohlo skvěle fungovat, takže asi na to všichni teďka čekáme, jak to celé dopadne. A, a u Williamsu prostě ukázali, že dokáží udělat zajímavý balíček a pozvolna se, se prostě přibližují zase trošku blíž tomu středu pole nebo, nebo výkarbu, kdybych tak měl říct. Jakoli to teď samozřejmě v tabulce tak úplně nevypadá. Ještě je tam Alpina a Haas tam před nimi, ale Haas ten jako kdyby trošku teď zase začal ztrácet. Alpin samozřejmě co by tovární tým, tak logicky to nějakým způsobem dohání. Takže myslím si, že výkarp, který má teď nahnaných 28 bodů, tak asi už je v pohodě v těmto týmu do konce sezóny. A e, samozřejmě nelze vyloučit nějaký jednorázový zázračný výsledek, ale, ale Williams určitě má potenciál, aby, aby ještě zkusil Alpin nebo Haas stáhnout, protože Albon ukazuje, že to pořád má v rukách a Montreal je hodně o motoru a Prostě oni mají veľmi dobrý motor a to bude samozrejme pro za ta vábnička. Dobre, čakajú nás ešte také kratučké témy. Úplne taká krátka fleška. Tak po Monáku prezident FIA Mohamed Bin Sulaim povedal, že ak chce Andretti do F1 vstúpiť, musí odkúpiť niektorých zo súčasných tímov, čo je teda otočka o 180 stupňov, čo sa týka retoriky oproti, oproti minulosti. Pirali pracuje na nových pneumatikách špeciálne pre mestské okruhy, mali by nieť označenie C6 a mali by sme ich vidieť už na budúci rok. Šéf Pirali Mario Isola povedal, že by mali byť ešte mekšie, jemnejšie a mali by byť odolnejšie voči prehrievaniu. To sú také krátke dve správy, predtým ako prejdeme k tej poslednej veľkej. Chceš k tomu niečo povedať, k Binsulajmovi alebo k Pirali, k tým novým pneumatikám pre mestské okruhy. Ono to znie celkom zaujímavé inak. Uh, mohlo by to možnosť zlepšiť trochu uh, preteky na niektorých uh, okruhoch. Napríklad Miami. Aj keď tento rok to nebolo zlé. Počkajme sa, jak to dopadne. No, uh, celý ten príbeh Andretyho. Abych tomu ešte dodal vlastne to, že oni uh, sa ako kdyby uh, pišnili tím, že chtějí mít tu kompletní pyramidu F3, F2, F1, ale vlastně v těch juniorských sériích se nestalo vlastně vůbec nic, Takže tam je otázkou, kolik to opravdu bylo míněno vážně, protože v F3 to opravdu nelze už, jako kdyby udělat tam mají 30 aut. Udělat tam rošt na 33, to prostě to už si nikdo nedokáže představit. ale opravdu oni tam potvrdili z, šampionátu, že Andrety jako, ne, oni nám nevolali, oni nejsou s námi v kontaktu. A Samozřejmě jde, o ty peníze, už kolikrát jsem říkal, jasně prostě André ty zaplatí 200 milionů a má samozřejmě tým vybudovaný, což ho něco stálo, ale najednou bude mít tým, který má hodnotu třeba 800 milionů. Když jsme to brali vlastně tehdy podle propočtu toho, za kolik se prodával ten podíl v Alpinu. No a ostatní týmy, a, tam to nejde jenom vlastně o závist, ale logicky rozdělují si peníze nebo budou se rozdělovat peníze mezi 11 týmů a vlastně i jako kdyby hodnota každého týmu půjde trošku dolů. Když vezmeme, že prostě nějaký bohatý nebo bohatý jezdec s nějakým finančním zázemím si zaplatí test nebo trénink, třeba účast v prvním tréninku za milion dolarů, tak potom najednou jako kdyby, kdyby, tohle stálo ne milion, ale třeba 700 tisíc, 800 tisíc, tak jako všechny týmy na tom môžu nějakým způsobem tratit. Samozřejmě jsou to relativně v úzovkách drobné, ale prostě je tam ta ekonomická stránka věci, takže to bude mít těžké. Pokud Alpy není na prodej a pokud Jean Haas nechce prodat tým, jsou, tam nějaké taky zvěsti, zatím nějak nekomentované, že údajně Jean Haas má mít rakovinu, tak pokútanie on nebude chtít prodávať tým, tak e, to Andretti bude mať proste hrozne ťažké. Poďme k takým technickým záležitostiam alebo záležitostiam, ktoré sa týkajú pravidiel, tak však a pre monoposty e, Nikola Tombazis prezradil, že od roku 2025 chcú lakovania, ktoré sa budú od seba dostatočne líšiť a budú to riešiť na najbližšom zasadnutí komisie Formulu 1. No problémom je okrem iného príliš veľa odhaleného karbónu, ale aj veľmi podobné také tie, tie, farebné schémy a možno, že riešením by bolo napríklad to, keby v pravidlách bolo ukotvené to, že aké percento povrchu monopostu môže tvoriť karbon. Že keby to obmedzili na nejakých, neviem, vymyslím si 5, 10, neviem, tak, tak, už by, by tie týmy jednoducho nemohli takto kľúčkovať a ak by ja chceli mať čierne auto, tak by to nemohlo byť bez farby. Jednoducho by, by to auto museli natrieť tou to čiernou farbou. A FIA podľa tom sa nechce vlastne určovať pravidlá lakovania, ale chce nejaké rozpoznateľné auta. A tom spovedal, že by uvítal aj odlišnejšie prílby, pretože dnes je celkom náročné identifikovať jasov F1 podľa, podľa príľa. Ale ja som si tak skúsil predstaviť, že ako by to vyzeralo, že, ako sa tými vlastne medzi sebou budú dohadovať, vie, že tak my máme modré predné krídlo, budú volať neviem, z Alpinu, neviem kam, tak vy, vy si ho nedávajte, hej? Ferrari napríklad teraz, myslím, že má, má, neviem či je predné, ale zadné áno. A tak ako, ako sa toto dá vlastne docieliť, ak to nedáš do pravidel, veď nič, čo nie je v pravidlách, nie je povinné. No, to teraz, no teraz akože nečakám odpoveď úplne, že na moju otázku je ja len to hádžem tak do že, že ako to vlastne chcú urobiť, ak to nechcú ukotviť v pravidlách. No, aniž by to ukotvili v pravidlách, tak toho nedocíli, aby, aby tá auta bola iná. Jedna vec je tá barva, samozrejme, tam to sa proste dá říct na dno. No ale druhá vec je potom ty týmy si, si sami řeknú, ale ako my nechceme být prostě jeden ze tří týmů, který má nějakou kombinaci bílá, červená, černá nebo šedá a začnou se pak nějakým způsobem odlišovat. Takže vidíme to na těch speciálních různých zbarveních, které, které týmy zkouší a tady se mohou nějakým způsobem odlišit. Ono vlastně jako ta, ta jak to říct, ta jako kdyby historie nebo, nebo, z toho vyplývající barvy jsou stejně více menej jasné. To znamená, Red Bull ten bude nějaký tmavší, tmavě modrý nebo černý, ale hlavně na něm bude prostě to logo. Ferrari bude červené, McLaren bude oranžový, Mercedes bude pravděpodobně stříbrný. A Aston Martin ten si podrží prostě British Racing Green no a hmm. barvy, barvy Alpinu taky známe. Haas samozřejmě tam bude asi červená nějakým způsobem zastoupená s bílou, no a Williams ten ten je asi možná nej spolu s no, vlastně Audi to bude to se bude držet toho svého tradičního červeno, černo, šedého konceptu, no tak u Williamsu budou mít budou mít volno, ale vlastně z toho všeho, co se menoval, tak jako co co bude sobě asi nejblíž možná Audi s Hásem třeba. Mm -hmm, mm -hmm, Takže no. jako bych se vůbec jako nebal. Mm -hmm. A vo čtvrtok ok 6. júna sme spoznali návrh nových technických pravidiel pre ďalšiu éru F1 od roku 2026. Na no to, čo, o čom sme už hovorili aj v tomto podcaste a o čom sa hovorilo už dlhšie na rôznych platformách, sa v podstate potvrdilo, auta majú byť menšie, ľahšie, pretekanie by sa malo podľa tvorcov týchto pravidel zlepšiť a väčší dôraz by mal byť na schopnostiach jazdcov, čo si myslím, že my môžeme celkom akože vítať. A pohoná jednotka má byť vraj najefektívnejšou vôbec ten nejaký nárast podielu elektriny alebo výkonu batérie 300%. Malo by byť vybalansované rozdelenie medzi spalovací a elektrický motor. Nebudeme mať jednotku MGUH a energia získavaná z brzd bude oproti dnešku dvojnásobná. A končí systém DRS. A nahradí ho Manual Override Mode, bude vlastne to fungovať, takže predbiehajúci monopost bude mať po aktivácii tohto režimu k dispozícii taký dočasný zvýšený výkon z batérie, zrejme môžeme v podstate očakávať podobný detekčný bod ako pri DRS, tu som tie detaily nejako zatiaľ nenašiel, ako to, ako to presne zamýšľajú. Od roku 2026 to bude rekordných 6 dodávateľov pohodných jednotiek Ferrari, Mercedes, Alpine, Honda, Audi a Red Bull Ford. No auta budú jazdiť na plne udržateľné palivá, monoposty, monoposty budú o 30 kg ľahšie ako súčasné, teda mali by byť, takže budú mať 768 kg, budú o 10 cm užšie, rázor bude kratší o 20 cm, maximálna šírka podlahy sa zúži o 150 mm. A do hry vstupuje aktívna aerodynamika a prísavný efekt sa zníži, keďže podľa tvorcov pravidel sa až tak veľmi neosvedčil a problémom je aj poskakovanie. A podlaha by mala byť výrazne iná, hovorí sa dokonca o takmer plochej, Predné a zadné krídlo budú pohyblivé a na rovinkách ich vlastne bude môcť jazdec využívať na vymedzených miestach a v určených zónach. A v dispozícii teda by mali byť dva režimy, tzv. Z režim pre vyššiu rýchlosť v zákrutách a tzv. X režim pre vyššiu rýchlosť na rovinkách. Ale nebude to ako z DRS, pretože režimy bude môcť prepínať nielen pretekár, ktorý sa bude snažiť predbehnúť súpera, ale aj brániaci sa jazdec. Zvýšená by mala byť aj bezpečnosť, pevnejšie konštrukcie a mali by byť aj prísnejšie nárazové testy. Nejak takto také krátke zhrnutie toho, ako by to mohlo vyzerať. No lenže potom prišli reakcie, Fernando Alonso na Margo odľahčenia o 30 kg povedal, že si to jednoducho nevie predstaviť pri veľkosti batérii a tak ďalej. Alebo on tvrdí, že auta budú podľa neho veľmi pomalé v zákrutách a budú mať čo robiť, aby na rovinkách nespomáľovali a chcel by aj jednoduchšie pohonné jednotky. No Hamilton, tak, on tak zvykne tak hľadať pozitíva, keď má dobrú náladu, ale takisto sa obáva, že Podobne ako Russell, že nové auta budú výrazne pomalšie predovšetkým v zákrutách, čo asi aj môžeme očakávať, ale zase o mnoho rýchlejšie na rovinkách a podľa Hamiltona budú dosahovať až 360 km za hodinu, čo je potrebné brať na zreteľ aj pri riešení bezpečnosti monopostu. Verstappen tvrdí, že podľa neho by mali byť auta tak o 100 až 150 kg ľahšie, aby to malo požadovaný efekt, ale kvôli batériám to nebude možné. No a Týmy boli počas víkendu veľmi nespokojné, respektíve plné obav z toho, že auta budú niekde na úrovni F2, IndyCar alebo, alebo Superformuly a takisto vyslovili vlastne obavy z aktívnej aerodynamiky. No a malo tam dôjsť k stretnutiu šéfov tímov s predstaviteľmi FIA, po ktorom Nikola Stomba si spovedal, že sú otvorení zmenám a že tieto pravidlá jednoducho nie sú konečné, že je to zatiaľ len akýsi návrh, Uh, nie som si teraz istý, ale mám pocit, že som aj čítal, že je to len kus papiera. Um, no bez ohľadu na to, či je to len kus papiera, alebo nie, tak je to, je to v každom prípade niečo, čo uh, F1 FIA nejak komunikovala von, uh, či už v nejakých, prosím som nejakých grafik a tak ďalej, alebo, alebo videí. Čo ty vravíš na, na, na smerovanie tieto, týchto nových pravidel? Pretože na, na tých renderoch je vidieť, že tie monoposty by sa celkom podobali na, na monoposty tak tesne po roku 2000, CCA. Máš asi vypnutý mikrofon, mám taký pocit tenda. A pravda, omlouvam sa. No, říkal som, papír snesie všechno. Mm -hmm. <laughs> Pokud ty, o tie obrázky, no, v tie formule ste nebudú mnohem väčší než... než v roce 2001-2002. To zmenšení není zas tak výrazné, je to určitě dobrý trend. Myslím si, že všem se to líbí. Konec DRS, řekněme, OK, jasně, už to prostě bude trošku spravedlivější. Tlačítko push pás, jasne, Je to asi krok správným směrem, ať prostě ti dobří jezdci si tu rychlost prostě udrží a pošetří si to push to pass pro ty důležité momenty. Aktivní aerodynamika, spousta otázek ohledně bezpečnosti, protože ta změna stability bude mnohem větší než v současnosti, když se otevře DRS, což nahání mnohým prostě hrůzu. Ono je to je tam tolik komponent, které budou nějakým způsobem pracovat, už to není prostě jedna plocha přídlečného křídla, když to zjednoduším a, a tohle vyvoláva samozřejmě obrovský, obrovský uh, e, humbuk. Zlehčení monopostů, krok správnym směrem, samozřejmě teď je otázkou, nakolik se to podaří. E, v úvodu asi ne, ale zase na druhou stranu já, já jsem takový optimista, nebo řekněme, e, ja kvituju, když ta laťka je, je stanovená mníž, než všichni v tuhle chvíli jako kdyby skáčou, protože třeba se někomu podaří objevit něco dobrého a budeme tady mít nějaký posun. Uh, ale bojím se opravdu tej aktivní aerodynamiky. Uh, ono se tam hovořilo také o těch limitech, to se samozřejmě úplně tolik navenek neprezentovalo, že teď tam bude limit 8,5 MJ na kolo uh, a v případě toho uh, push pás, jak, jak se, tomu začalo říkat, ten, manuálny manuální předjížděcí mod, nebo, nebo ten, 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 mod umožňující snadnější předjíždění, tak ten dodá půl megajoulu extra energie na kolo, to se mění, měří samozřejmě podle toho, kolik energie spotřebuješ buď prostřednictvím paliva nebo prostřednictvím té elektrické energie, známe to typicky z vytrvalostních závodů. Uh, 100% udržitelné palivo, tak je prostě téma na dlouho. Um, tam nejde jenom o to, že to palivo je syntetické, což už prostě se x sezon dělá ve všech možných sériích od Dakaru znovu po, po VEC, konec konců i po Formule 1. Uh, mnohá ta syntetická paliva mají mnohem menší emise, což je vždycky krok správným směrem a konec koncu je to něco, máme po evropských volbách, nevím, jak u vás na Slovensku, ale u nás se hrozně zmiňoval Green Deal, hm. takže to, to, to zmi už vlastně během, během, toho minulého roku proběhlo taky s tím, že si uvědomili, že, že jsou taky nějaká, řekněme, nízkoemisní paliva, třeba na Dakaru tým ProDrive vlastně se spojil s dodavatelem, který, který vlastně to palivo má stejné množství oktanu jako to normální závodní, ale auto produkuje asi až o 3 čtvrtiny nebo možná o čtyři pětiny menší, menší emise CO2, což prostě taky je jako cesta. Takže udržitelné palivo jde vlastně ještě dál. Tam jde o to, že veškerou energii, kterou, nebo nejenom energii, ale veškeré CO2, které ty vyprodukuješ tím, že to palivo vyrábíš, tak musíš z atmosféry vzít dolů nebo jakoby stáhnout. Takže uh, sa se to typicky v těch, v těch skoro až laboratořích, většinou napojených na nějaké solární elektrárny a tak podobně. Porsche už s tím pracuje v Jižní Americe, v Chile vlastně tohle chytili hodně za pačesy a tam, kde mají ty obrovské měděné doly, tak mají, mají už vlastně takovou jako kdyby solární věž, která jakoby usměrňuje ty paprsky, takže veškerá tá ta energie, která je potřeba a k tomu, aby si vyrobil takovéhle palivo syntetické, tak tu energii vlastně získáváš zelenou cestou, to znamená, nemusíš dělat ty emise, které normálně vlastně musíš využívať, to už bych zase udělal ještě jinou odbočku, když se pořád všichni baví mezi sebou spalovací motory versus elektromotory a emise a tak dále. Tak i vlastně ten benzín uh, má někde ten, ten komín. Protože na výrobu benzínu taky, taky potřebuješ nějakou a taky vlastně něco vypouštíš do vzduchu. Není. To jenom o tom, že to elektroauto má někde ten komín. Uh, ale uh, to je takové jakoby PR, udržeté palivo, ale. Uh, Jak se vždycky říká, pravidla se tak trošku šijou někomu na míru, aby ho přilákali a tady to jednoznačně byl vstup Audi, které prostě už na Dakaru mělo ten svůj koncept, kdy pod kapotou byl prostě TFSI motor, který známe, známe z DTM a pohánělo to ty elektromotory, které byly, které byly v tom autě. Myslím si, že jedna věc, jsou ty všechny věci, které si vymenoval. Já bych tomu vlastně přidal ještě to, že pneumatiky budou menší ne snad, že kola budou menší, ta budou taky 18 palcová, ale pneumatiky budou uší, což jsem úplně nepochopil, proč se tedy zbavujeme toho manuálního e, gripu, když už tedy jako se snažíme omezit i ten aerodynamický, no ale budíš, ale som e, jsem strašně zvedavý, jestli, jestli, opravdu do budoucna se dočkáme toho, že, že to bude nejenom 50 na 50, ale bude to, bude to třeba, povede to třeba k tomu, co to, to už je vlastně 30 let. Williams tehdy koketoval, myslím si, že před 94. rokem s tím, že, že, by, že by neměli klasický, klasický pohon, to znamená motor a převodovka, ale, ale oni by měli variátor, což už vlastně je taky technologie, která se používá v různých odjetých motorsportu, třeba v buginách, prototypy, ktoré zjí také na Dakaru, tak, tak to, to auto nemá klasickú převodovku, ale má variátor. To znamená, ten motor vlastne pracuje pořád ve stejných otáčkách, což samozrejme znamená, že si ho môžeš vyladiť úplne na ten nejlepší výkon a je to v součtu efektivnější, než když vlastně samozřejmě ten variátor nějakou ztrátu tam máš, ale je to v součtu efektivnější, než to řešení točí motoru v různém pásmu otáček a tak dále, mění se křivka výkonu a točového momentu. A to je pro mě vlastně taky další téma, jestli se třeba dočkáme něčeho takového, protože to už by asi hodně lidí úplně zhatilo v Formule 1, protože jedna věc je zvuk těch motorů, který je samozřejmě mnohem tiší a tak dále, ale, ale predstavme si, že by, že by ty motory prostě pořád byly ve stejných otáčkách. Puste si, jak třeba zní Audi na Dakaru, tam prostě ten, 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 spalovák jede pořád ve stejných otáčkách a vlastně jenom dobíjí ty elektromotory. Něco podobného by třeba časem mohlo být ve formule, ale hovoří se o tom, že tohle má být nějaký jako předstupeň toho, že se prostě celosvětově rozjede ta velkou výroba těch takzvaně udržitelných paliv, a potom, sa se v klidně můžou vrátit osmi válce. Takže je to takový hodně zajímavý mezikrok, kdy, kdy prostě půjdeme e, tím bludištěm někam úplně dál, abychom se zase vrátili někam, odkud jsme kdysi dávno vyšli. E, to je budoucnost. Myslím si, že to bude následovat ten e, i civilní e, provoz nebo civilní výrobu, civilní průmysl, ale jedno je jasné, tohle v tom konceptu mělo za cíl přilákat nějaké značky a v tomhle případě minimálně to Audi. Mm -hmm. Tak velmi, velmi zajímavé postrahy z Denda. Uh, musím povedať, že toto je jedna z mála epizód, které nahráváme na prelome dvoch dní, protože medzičasom jsme sa preklopili uh, do útorka 11 júna. No, uh, uvidíme, ako to všetko bude. Uh, ja som zachytil aj takú, akože asi len takú rečnícku otázku napísanú na X, že uh, ak Formula 1 pôjde týmto smerom a ten podiel tej elektriny bude stále taký, alebo uh, bude, bude stále vyšší, tak na čo nám vlastne bude Formula E? Uh, samozrejme, ona má trochu uh, inú filozofiu a tak ďalej, ale je to pretekanie v mestách, teda malo by byť Um, ale uvidíme, čo nám prinesú ďalšie roky. Ja sa na to veľmi teším inak. Som zvedavý, tak... ako bude vyzerať prvá veľká cena v roku 2026. Ak to budú, ak nie také isté, tak minimálne, minimálne, rovnak, minimálne podobné pravidla. Niečo si chcel povedať. Tak ono to E ve formule je neznamená elektrina, ale energie. Uh -huh. A niekdyž samozrejme oni sa chytili toho elektrík. ale OK, oni majú uh, vlastne až do roku 2039 uh, smlouvu s FIA, že, že budú být vlastne ten primát uh, toho alternatívneho pohonu, v súčasnosti tedy elektrického, ale do budúcna vodíkového. Áno, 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 áno. To je vlastne možná tá otázka, nebo tak, teda, pardon, spíš odpoveď, co by bylo s Formuly E. Ako, ako presne ako to robí aj Xtreme E, sa mení na Xtreme Age, myslím, že od budúceho, alebo až od, od roku 2026, to si teraz presne nepamätám. No, každopádne, skončila sa, alebo končí sa 22. tohtoročná epizóda boxovej uličky a Denika, a N. Mojím hostom bol dramaturg projektu F1 na Nova Sporte, komentátor Zdenda Mika. Zdenda, ďakujem ti veľmi pekne, že si si aj v túto neskorú hodinu našiel čas a mohli sme sa porozprávať o veľmi rušnej veľkej cene Kanady. A len o A nielen o ní, presne tak. A milí priatelia, nielen tuto, ale aj ďalšie epizódy nájdete na YouTube v podcastoch či v aplikácii Denník N. Na dnes je to od nás všetko. Počujeme sa opäť niekedy na budúce. Lučí sa s vami Láca Urbán. Majte sa.